krpenský A to mám jak prísť, mi povieš, alebo čo? Skús dať kotúľ. Salto? Tak a cez stolík. No a teraz, keď šmece, čo zo mne tu prídete, všetno na moje mesto a budete sa takomu dávať otázky. A budem vás to natáčať. Či to není ťažké? Či to není ťažké do piči? A ja nešiel dvojde. A prídeš do Monáka chuj a ľudia sa otravujú so s fotkami. Dneska chlapče nosí. No, dneska sa nám to stalo. Prišiel ku mne normálne. Môžem si dať fotečku? S maskou. Normálne bez masky. Nie, ako bez masky, že on prišiel normálne ku mne, že čau, môžem fotečku? Odbúra srandu. Vážne si utorím. Ale oni, nie. Cože srandu? Chuj srandu. Erik Krpenský. Kempinský povedz. Chope, ja však ešte moje zadych čujem. A to som sa len šednul. Keby to bolo, keď som odbehnul kolečko. No poďme. Ja znám čom chlope. On je ciska doma. No, teraz dobre. Tak to vyzerá. Teraz, OK. To ja dýchať nemôžem. Chápeš? Tak ja som aj nevedel, čo hovorím. Vôbec. A to tak napísané, alebo čo len? Čo to len? Píša to len. A tu len je čo? Toto roh, to čo má robiť? Jedna zviera, tu len. Aha, no piči, a ja tu len. A ty takujú píše, že sme všem, znaš, ja toto neznám tak. Ty tá tu chujú tu len, alebo hroch. A diga, se domám, to tu len, ne? No piči, ty si debil. Tu len je co? A nie, bo tu len, napísané tu len. Som mal, že on spravil chybu, tá to len, ne? Ty si tu máš, to je anglické slovo, nie? Hej. Poďme to dať teraz, kamu. Nie, to nemáš ešte. Nie, to... Piči. A čo by si zmenil? Ja neviem. Čo? To tých dvoch kokotov nepoznám napríklad. Jozef Vajda alebo Janko Kroner? No, to neznáš, Jozef Vajda je herec a Janko Kroner je tiež herec. Janko Kroner, jeho otec hral v včela, či jak? Tisícročná včela. Daj masku, ty si sama sebe taká maska prijebaná. Kurva, čom tu nechápiš jeden červený? Ty si kokotí! Ujebaný dekel dneska bude. Ty si prečítaj ešte dve otázky prvý aspoň, že si sa nezakoktal. Ja včera. Boj do piči, ty také tu komplikované toto dávaš do piči. Ja to mám káť na začiatku, že máme tu nového hostia. Ďalším hosťom, Ale jakú ty chceš prezivku? hosťom bude... Jakú ty chceš prezivku? Si uiskový sen, alebo to také bude. Jaké? To je Samson. Dnes to bolo vyslané. Samson. Povedz kedy? Už môžeš, hoci keď Hej. súčiť. Ideme iba naraz, hej? A vidíš, Nepovedaj sa mi do očí, kámo. mne 5 minút, 5 sekúnd predtým príde taký stres, že ja sa neviem, že sa volám. Nič, ideme na to, hej? Tak, ja mám také svoju minútku. Táto minúta je Ty kokos, znáš, ako to je češké? Precíti toto. Posmejte, more. Ideme na to!